Vážený pán predsedajúci, vážený pán primátor, vážení poslanci, vážení prítomní. Moje meno je Sivák, Lavrinská ulica. Využívam teda túto príležitosť, aby som sa znova prihovoril pre alternatívu za zachovanie PKO. Taktiež som hovoril o tom, že privatizáciou nábrežia došlo k protiprávnemu stavu, ktorý treba odstrániť. A z dlhodobého hľadiska sa určite odstráni, pretože privatizácia nábrežia nemá obdobu na celom svete. A stav je protiprávny tak z hľadiska vnútorného, ako i medzinárodného práva. To som takisto spomenul. Až po porušenie paktu, medzinárodného paktu pre hospodárske, sociálne a kultúrne práva. Neviem presne, s kým máme dočinenia. Je to nadnárodná spoločnosť, národná, alebo národná. Myslím si, že skôr národná. Ale pre každý prípad tu mám smernice OSN o tom, ako sa má nadnárodná spoločnosť v tom ktorom štáte správať. Ano? Sú to princípy a zodpovednosť v oblasti ľudských práv, nadnárodných spoločností a tak ďalej. Ano? Nechám to tu ako podklad, ako dokument. Hrozí sa tu súdom, neviem akým súdom, veď predsa, ako sa možno súdiť s niekým, kto umožnil podnikanie na svojom území. Nehovoriac o tom, že takéto konanie normálne, ja nehovorím o faktickom stave súdnictva, môže byť len nesporové. Taktiež sme tu počuli, že už prebehli nejaké ankety a že to vyzerá tak nejak tak na pol na pol. Tu by som chcel upozorniť na to, že tu nemožno brať jednotlivých účastníkov takto ako jedného a jedného. Tu treba brať predsa do úvahy a dúfam, že sa ešte ozvu. A samozrejme, že mali prednosť združenia. A združenia sú celobratislavské. Združenia zastupujú všetkých bratislavčanov. Takže nemožno hovoriť, že ten, ktorý bratislavčan sa zúčastní to a toho v takom počte a že ich bolo relatívne málo. Musia sa tu je v tomto hľade túto hierarchiu medzi združeniami a ostatnými obyvateľmi zobrať do úvahy. A majú samozrejme, majú väčšie slovo, by som povedal. Viažu väčší počet hlasov. A ešte by som sa chcel pripomenúť ešte jednu takú zásadnú vec, na ktorú sa zabúda. Ano, bola tu reč o územnom plánovaní, že ešte teda nie je dokončené, sa uvažuje. Podľa mňa je nábrežie už obsadené a samozrejme, že tam možno čo to doťahovať, ale podľa zásady ako verejného priestoru. Totiž počul som a je reč, či zostal investora a iných, že, a už sa to aj začalo, že teda polifunkčné budovy, vážení, polifunkčné budovy kde? Na akom nábreží nejakého potoka? Veď si treba uvedomiť, že Dunaj je veľtok. Dunaj je povodie, druhé najväčšie v Európe, ktoré má svoju klímu. Sú tam vetry, vlhko. Nábreží je jediné nabývanie. Na nábreží nemôže byť nič polifunkčné. Môže tam byť hotel, internát, ihrisko a tak ďalej. Alebo teda nejaké budúce možno vedecké mestečko. Ale v žiadnom nábrežie, opakujem, nie je nabývanie. Toto treba, z tohto treba vychádzať. A akýkoľvek ďalší projekt a územné plánovanie treba z tohto hľadiska zrevidovať. Minúta. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem aj ja pánovi Sivákovi. S minútou práve naplnil aj ten časový limit. Nech sa páči, pani vzadu.